Maturitný večierok patrí k jednému z najvýznamnejších a najspomínanejších dní u každého človeka, ktorý ho zažil. Na ňo si iste budú spomínať aj maturanti Kovačickej základnej školy, ktorí sa v tejto slávnostnej chvíli stretli 27. júna. Spolu so svojimi pedagógmi oslavili ukončenie 8-ročného základoškolského štúdia. Hymnickou piesňou základnej školy mladých pokolení začala sa posledná spoločná chvíľa maturantov. Oficiálny koniec základoškolského vzdelávania slávnostne prebiehal najprv pred školou, kde sa konalo slávnostné udeľovanie vysvedčení pre úspešné skončenie základnej školy, ako i osobitných diplomov a odmien pre nositeľov Vukovho diplomu. Žiakom a prítomným sa prihovorili triedni učitelia a riaditeľka základnej školy mladých pokolení v Kovačici Anička Bírešová. Dnes sme spred našej školy vypravili ešte jednu generáciu žiakov narodených v 2008-2009 roku. Je to jeden z najkrajších dňoch na našej školi. Videli ste túto mladosť, krásu a plnie srdcia aj pýchu rodičov. Toto sú dni, pre ktorých žijú aj maturanti, aj škola, aj rodičia zvlášť. Tohto roku sme vypravili 48 žiakov, z čoho 7 sú nositelia Vukovej diplóme a 16 nositelia Dositejových diplóm. Z tých 16 oni si rozdelili 40 Dositejových diplómov, čo je ešte jeden dôkaz, koľko je toto silná a úspešná generácia. Najväčší počet Dositejových diplóm mal Matej Hrk, potom Alexandra Babincová a Milan Hrk, znamená 7, 6 a 6. Vždy sme v tejto generácii mohli nájsť deti za všetko, čo sa dialo, za každé podujatie v škole. Či to bol kultúrno-umelecký program, súťaženia, projekty, vedeli sme, že na tieto deti môžeme počítať. Touto príležitosťou by som sa chcela zaďakovať v prvom rade im učiteľkám. Znamená, to sú učiteľky Zuzana Petríková, Zuzana Svetlíková a Kata Pavelová. A všetkým učiteľom potom na vyšších ročníkach, ktorým je ľahko pracovať, keď deti majú dobrý základ. Chcela by som sa zaďakovať, ako som to povedala, aj v slovách príhovoru, aj rodičom, lebo len keď spolupracujeme, keď sa tolerujeme a podporujeme, tak môžeme mať takéto úspešné deti. Toto je zvláštna generácia, šantivá, a budem ju pamätať po veľmi pekných úspechoch, ktoré dosiahli. V budúcnosti im prajem len to najlepšie, aby sa im vyplnili všetky žiadosti, aby každý sen, ktorý majú, vyplnili a aby kráčali len tou pravou cestou. Žiak generácie je Milan Hrk. Cítim sa vzrušene, cítim sa super. Samozrejme sa cítim dobre. Základná škola mi bude chýbať samozrejme po mnohých veciach, ale som i šťastný, že ju končím. Zapíšem Kovačické gymnázium a ďalej plánujem študovať niekde na Slovensku, ale neviem presne čo, neviem presne, ktoré povolanie si zvolím ešte tak. Maturanti sa po programe presunuli do jednej z kovačických reštaurácií, kde sa najprv konal tradičný ples s rodičmi a potom s pevom a tancom oslavili koniec základoškolského života. Dnes nám má byť pekne, máme si užiť, máme sa zabávať pre všetko, pretože sme si zaslúžili, koniec školy je. Prajem im budúcnosti, ako som povedala, aby svoje sny snívali a vyplňali a aby cudzie mienky neplývali na ten ich vnútorný hlas, vypočúvali svoje srdce a išli za ním. Len tak budú šťastní jeden deň ako pracovníci, ako rodičia. Normálne, profesionálne im želám úspechu v budúcom školení, aby zapísali školy, ktoré chcú, aby sa našli v povolaní, ktoré budú robiť jedného dňa.